Takže čaute u našej 7. časti, našej série vlogov. A dneska sme zase v San Vicente. Teraz sme mali preteky. Obsiahli sme aj dobré, aj zlé. No, uvidíte. Videli ste vlastne. A momentálne jazdíme tretiu rovinku s vrtou. Skoky skačeme. Včera to bolo trošku tak na hrane. Budeme aj prvú jazdiť, tiež skakať. Čiže tak. Momentálne ideme z drahy San Vicente, kde boli včera preteky. Super, zase sami nefúkalo, čiže super podmienky boli. Slnko svietilo, skakali sme všetko možné. Ideme, dúfam, že detko dačo fajné naváril, bo už sme všetci hladní. A tak no, cus. Čiže toto by bolo z dnešného vlogu číslo 7 všetko. Je toho fakt veľa, lebo nemáme videá. Nikto nenatáčal skoro. Viacej sme sa zamerali na tie jazdy, než na natáčanie. Ale môžete si určite pozrieť predošlé vlogy, čo boli už natočené vlastne od jednotky po 6. Čiže budem rád, keď si aj to pozriete, keď ste tu noví. A vidíme sa zajtra. Cus!